Keď sme sa dozvedeli, že vznikla krásna iniciatíva Zober loptu a nie drogy, tak pochopili sme, že nie sme jediní, ktorí majú ten istý názor a veľmi sme privítali možnosť spolupracovať s týmto projektom, ktorý má väčší rozsah, ako je naša žiacka liga mesta Poprad. Počtom zapojených detí do viacerých druhov športov pri dlhodobých súťažiach naša žiacka liga mesta Poprad patrí skutočne medzi najväčšie na Slovensku a tak sa vlastne spojili skúsenosti naše a skúsenosti projektu Zober loptu, nie drogy a pevne verím, že aj táto spolupráca má veľkú budúcnosť. Keď si všimnete, aj dnes sme sa stretli na podujatí pre tých najmenších žiakov, chlapcov aj dievčatá. A my sa postupne za tých 11 rokov postupne presúvame svoju pozornosť práve k tejto kategórii, lebo si uvedomujeme plne so slovenským porekadlom ohýbaj ma mamko, pokiaľ som ja Janko, že treba začínať vytvárať vzťah k športu už týchto malých detí a jednoznačne čím skôr dokážeme ich k športu pritiahnuť, tým skôr potom je šanca, že sa vyhneme negatívnym vplyvom spoločnosti, ktoré žiaľ so sebou dnešná doba prináša. Takže tu nie je o čom pochybovať a šport a zdravie jednoznačne pomôžu, aby potom neskôr tie deti nám neunikli, nedaj Bože, k drogám alebo k iným neduhom, ktoré žiaľ dnešná mládež sem tam unikne a my sme z toho potom nešťastní. Žiacka liga mesta Poprad už je veľmi populárna v meste a skutočne v mnohých športoch od jesene do júna celý školský rok hráme súčasne aj niekedy aj 2-3 športy. A teraz, keď sme sa zoznámili s vašim projektom, veľmi sa tešia deti, tešia sa aj na vaše ponuky, pozvať ich na euroligové zápasy do Košic. Takže vlastne tento projekt už má pevné miesto a myslím si, že čím ďalej tým viac popradských detí bude chcieť sa tiež zapojiť spolu s basketbalistkami, futbalistami a vybijanov do vašeho projektu a našeho spoločného projektu. Držíme občianskému združeniu Zober loptu, nie drogy palce. Verím, že nájdete ďalej sponzorov a podporovateľov a my budeme určite spolupracovať s vami a budeme vás podporovať aj naďalej.